Takže ahoj, vítam vás u môjho prvého dielu, prvej epizódy, ktorá sa nazýva Ako prežiť na Minecrafte, singleplayery, samozrejme, zatiaľ. Takže ja som si vytvoril už nový svet, ale vidíte, že ešte som ho nehral, len som si ho vygeneroval, lebo mne sa dlho generuje svet. Takže, ale ešte si ukážeme, ako vytvoriť svet. Takže tu na dole máte vytvoriť nový svet. Takže klikneme na to a tu si nejaký názov zadáte, bla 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 bla. Zadáte si názov. Toto kolónka znamená typ hry, čiže tu máte o prežitie. Vy si môžete dať aj drsný, je to veľmi drsný, veľmi. Potom je tu tvorivý, ktorý má neobmedzené, môžete tam lietať, máte neobmedzené zdroje, ale to nie je veľmi dobrý, to je len tak, keď si chcete niečo vyskúšať. Ale my si dáme o prežitie, ja som si dal o prežitie, viac nastavenie sveta. Tu si môžete dať generovanie stavieb, no najprv vás vysvetlím, na čo je to tá kolónka. Tá kolónka je na čanky. A keď viete nejaké čanky na Minecraft, tak tu ich zadáte a sa objavíte tam, kde chcete. Generovanie stavieb. Dal som si zapnuté, že sa vám budú generovať stavby dediny, katakomby a také debility. Typ sveta. Normálny. To si môžete nastaviť, aký chcete, super plochy, môžete si prispôsobiť, aký chcete, super plochy, veľké biomy a normálny. Povrch cheaty, ja som si dal vypnuté, vy sa môžete dať zapnuté, ale to nie je dobré, lebo tam môžete používať game mode a to je niečo také ako kreatív, čiže neobmedzené zdroje. Bonusová truhlica, ja som si dal zapnuté, musím sa priznať. No to sami uvidíte, takže hotovo, dáte a objavíte sa naspäť a dáte vytvoriť nový svet, len keď som dal tam, mne sa to dlho načítava. Ja som si ho pomenoval Kick. Takže môžete vidieť, že je 18:08, neviem, či to vidíte tu na čase. A hra o prežitie. Čiže vidíte, že tu nemám cheaty ani nič podobné. Takže môžem spustiť, ale myslím, že aj rýchlo sa mi spúšťa. Takže dobre, my si môžeme bonusovú truhlicu najprv musíme aha, tam je. Zase. Takže takto vy by ste mali nájsť bonusovú truhlicu, torčky, teda torčky si zoberieme. Tu sa zidú. Takže zoberieme si niečo z truhly. Dobre, zoberieme si všetko. Zoberieme si aj truhlu. A máme aj drevo, ale môžeme si ešte nejaký ten posekať. Takže si posekáme. Bonusová truhlica je dobrá, akože myslím, je to aj na serveroch, ako myslím, nie je bonusová truhlica, ale keď sa na nejaký server zaregistrujete, tak máte v inventári nejaké veci, tak aj na single player je niečo podobné, však teraz vidíte. Takže mali by sme nájsť najprv nejaké. No, ukážem vám, že ako vyrobiť crafting table. Takže máme drevo. Jedno drevko stačí, dáte do vyrábania a vyrobia sa vám dosky. Potom dosky dáte takto dookola. Takto. A vyrobí sa vám crafting table, takže si ho dáte do eventu a vidíte tu nahore, že máme nový úspech, takže dáme si ho napríklad sem a najprv pôjdeme do zeme a naťažíme si nejaký kameň, lebo zbytočne z dreva, drevo sa šikne. Takže si naťažíme nejaký ten kameň, hociaký, to je jedno. Tak, naťažíme si. To je základ. Nám bude stačiť. Tak. Ideme hore. A dáte takto kameň.
a potom dáte palicu, tak to sa vyrába meč. Kamenný meč. Takže dáte si ho do inventu a máte meč. To je hotové. Zoberieme si crafting table a zabijeme ovce, lebo to sa šikne. Ja vám poviem na čo. Sa nám šiknú na... Tá vlna sa nám šikne na posteľ. Posteľ je vlastne na to, že keby sme náhodou zomreli rúžová ovca, jemine to som nevidel v živote na single player. Takže tak. Takže posteľ, a keby sme náhodou zomreli, tak by sme sa zobrazili tam, by sme sa zobrazili pri posteli a nie tam, kde sme sa objavili prvýkrát. Čiže trošku mi to buguje. Veľké lagy. Takže nájdeme nejaké miesto, kde by sme si mohli postaviť dom. Počkajte, ja dačo nastavím a hneď som späť. Takže som späť. Chcem vám, stále mi to laguje a prišiel som na to, že prečo. A je to preto, lebo na niektorých počítačoch, ktorí nemajú 64 bitovú javu, napríklad ako ja, tak pôjdete do nastavenia grafiky a vidíte tu dole, pre veľkú vzdialenosť vykresľovania nie je odporúčaná 60 bitová inštalácia javy. Tým máš 32 bitovú. Takže my si dáme normálnu hotovo, späť do hry. A teraz už by nám to nemalo robiť, ale nám to stále robí. No, neviem, prečo nám to robí potom. A na niektorých počítačoch by to nemalo robiť. Aspoň nám to nerobí tak často. Takže my si môžeme vyrobiť loďku, lebo vidíte, že ideme stále dookola. Máme si jablčko. Niečo nám to tamto buguje. Pôjdeme po svojich. Dobre, takže ja nájdem nejaké políčko. Dobre, a sa ozvem. Tak teda pre vás to bude minútka, teda sekunda, ale pre mňa to bude veľa. Takže sa zatiaľ majte.